Všetci vieme, aké to je, keď sa s niekým snažíme stretnúť na pohode. Medzi stánmi, pódiami, stánkami a ešte aj večer. Nemožné. Preto sme pre ZSE na pohode vytvorili niečo, čo ľuďom pomohlo zorientovať sa. Špeciálne ZSE Meet Pointy. Meet Pointy boli vlastne ekologické solárne lampy, ktoré cez deň zbierali energiu a v noci osvetľovali pohodu. Dokopy to bolo 19 lamp, pričom každá mala špeciálny dizajn, aby boli od seba odlišiteľné. Vďaka tomu sa mohli ľudia stretnúť pod hiphopovou lampou s grafitmi, pod black metalovou s netopiermi, pod šachovnicovou ska lampou, rifľovou hard rock lampou či love songovou lampou so srdiečkami. Pretože ZSE miluje pohodových ľudí.